Lukáši, Sparta je prvním celkem v této ligové sezóně, který dal Slávy 2 góly. Vypadá to, že vám Simča přivezla radost. Tak v prvom rade sme veľmi radi, že sme dneska zvládli veľmi ťažký zápas. Samozrejme ten zápas ovplyvňuje aj červená karta, ale také sú derby vyhecované, veľmi napínavé, ale dneska sme chceli hlavne vyhrať pred domácim publikom a to sa nám aj podarilo. Ty už si to spomenul, Luky, že ten zápas ovplyvnila červená karta. Čo ste si možno počas povedali aj v kabine a za akou taktikou ste vstupovali do druhého polčasu? Tak vedeli sme, že hráme o to jedného hráča najviac. Musíme byť trpezliví na lopte, netreba to nejak veľmi naháňať. Vedeli sme, že Slavia hra či s červenou alebo bez červenej strašne kompaktne a strašne ťažko sa do nich dostáva. Ale videli sme, že rozhodla štandardná situácia, z ktorej Slavia dostáva minimum gólov a naopak zo štandardných sú najnebezpečnejší. Takže som veľmi rád, že sme ukázali silu aj zo štandardnej situácie a myslím si, že za celý ten zápas jsme zaslouženě vyhrali. Tu standardní situaci jste vybojoval vy, ten rohový kop, ze kterého potom padl první gól, takže připíšete si takovou druhou asistenci? Ne, nejsme v Amerike, že by sme si pripísali nejaké druhé asistenci. Som veľmi rád, že sme dali gól z tej štandardky a pomohlo nám to k víťazstvu. Ako veľmi dôležité je dnešné víťazstvo pre vás do tých možno ďalších bojov a zápasov? Tak vedeli sme, že nemôžeme pozerať na to, na akom mieste sme v tabulke, koľko bodov máme stratu, ale vedeli sme, že dnes to je boj o Prahu, je to derby a to derby naozaj, keď vyhráte, máte takú väčšiu radosť. Samozrejme, vieme, aký máme odstup v tej tabulke, ale ako som povedal, nepozerali sme na to, koľko sme v tabulke, koľko bodov majú náskok, ale pozerali sme sa na to, že hráme doma a chceme to derby vyhrať. Vy jste zvýšil na 2-0. Stihl jste vůbec mířit u té střely? Popravde povedané, vedel som, že Holeš nabieha z tej strany a snažil sa zavrieť oči, napaliť to na tú prvú tyč a presne tak, ako som to chcel, tak sa to podarilo. Ja som ti ten gól dnes predikovala cez polčas. To je pravda. Ale videla som tam nejaký nový tanček, to nie sme zvyknutí, to bola nejaká novinka, čo to bolo? Nie, veď som sa s chalami bavil, že ak dám dneska gól, tak zatancujem a som rád, že som ten gól dal, ale hovorím, to je tanec, určite to poznáš, keďže pôsobíš teraz, tam nepôsobíš. Jak bys to hodnotila, ten tanec? 2. Ja si myslím, že to bolo výborné a rozmýšľam teda, že či beriem domov aj teba, akože, že by si to zajtra vymenil so mnou, tú rumbu. Ja si to rád pozriem v televízii. Ale ještě jedna strkanice tam byla vlastně u té červené karty, Mojmíra chytila. Tahal jste se tam s Ivanem Šrancem. Co jste si vyříkávali? Tak ja som sa ho snažil dostať odtiaľ preč. Samozrejme, poznáme sa a nechcel som, aby to zbytočne bolo zase nejak vyhecované moc zbytky. Ja som videl ten zákrok Mojmíra a bolo to naozaj nechutné, ale samozrejme určite to nechcel, ale ja som sa snažil Šrancika dostať od tej situácie preč. Vedel som, že by to bolo možno zbytočné, aby to ten rozhodca nevykartoval bez nejakých dôvodov, takže ja som sa snažil dostať preč a hovorím, teraz sme kamaráti, ale počas toho derby samozrejme tie emócie tam musia byť. Ale ja verím, že do tej reprezentácie sa to ukludní a taktiež, že si sa naladil na gólovú vlnu. Tak samozrejme do tej repre sa to ukludní. Teraz máme pred sebou ďalší zápas v lige a na repre prídeme zase ako kamaráti a zase budeme držať spolu a bojovať za Slovensko.